zaspal, normálne popálený. Husacie hovienko. Vítajte v Zadare, Zadar, nazdar. Takže zatiaľ bye bye. Tak ahojte, vítajte pri našom ďalšom videu. Tentokrát letíme na ďalší výlet. Je to na 3 dní, na 2 noci. Ideme do Zadaru, ideme na Veľkú noc. A v Zadare má byť okolo 20 stupňov. Tu je ešte zima, ale tešíme sa do teplúčka, takže spravíme si taký menší výlet. No a očakávajte skvelé zábery. Sedíme? Sedíme, je to na úzko, ale dobre sa mi sedí zatiaľ. Trošičku je to také staršie lietadlo, ale veď je to len hodina cesty, takže to v pohode, ale takýto priestor na nohy máme, no. Tu už za chvíľku budeme prelietavať nad najväčším pohorím v Chorvátsku a to je pohorie Velebit. Patrí do Dinárskych Alp, tiahne sa popri mori a vytvára hranicu medzi pobrežím a vnútrozemím. Je známe krásnou divokou prírodou, jaskyňami a národným parkom Paklenice. Pristali sme, no a troška nás pohádzalo. Nemáme našeho otca, to nevadí, však vystúpi z lietadla. No a troška nás tam pohádzalo v lietadle, ale zvládli sme to. No a teraz takto vyzerá Zadar a je tu celkom zamračené, veď kvôli tým mrakom nás aj hádzalo. Vstávali sme o 3:50, takže išli sme skorým ranným letom z Košíc o 7:45. No a náš otec stále nič? Tu je. Tak prišli sme na apartman. Je tu. A teraz vám ho ideme takto pekne ukázať hneď z prvej. Je tu kúpeľka so záchodom. Aha, tu sa dá takto prejsť do mojej izby. Tu budem spať ja, taká detská izba. Môžem spať aj hore, aj tuto dole.
Tu mám výhľad na Staré mesto, na Zadar. Tak tu máme kuchynku. A pán si pre nás pripravil ožujsko, nejaké croissantiky. A je celkom vybavená tá kuchyňa, takže normálne jak do bytu. Mamka, Tu je to máme perfektné. obývačku. A tuto máme výhľad na more, aj oca. Čo viac si môžeme prijať? Teplo, skoro ako v lete, výhľad na more, prerobený penzionik, nemá to chybu. A ideme sa pozrieť teraz do izbičky, ako to budú mať, keď ráno vstanú. Máme tu také tie žalúzíky, ktoré sa zatvárajú, čiže bude také šerotu. A tu je obrovská skriňa a budú tu mať samostatné vecko s kúpeľkou. Ideme do obchodu kúpiť nejaké pivko, nejaké jedlo, nejaké vínko, pozerať sa, čo majú chorvátske fajné. No tak. Nakúpené. Tak samozrejme hneď po príchode, čo sme museli si kúpiť? Tak, Chorvátske pivko, ožujsko. treba ho ožuť, nevypiť, ale ožuť. Tak, Na zdravie. Na zdravíčko. Na zdravie. Dobre, štrngajú. Morský orgán v Zadare je unikátna architektonicko-hudobná atrakcia priamo na pobreží Jadranského mora. Navrhol ho chorvátsky architekt Nikola Bašič a otvorený bol v roku 2005. Ide vlastne o systém schodov z bieleho kameňa, pod ktorými sú ukryté trubice rôznych dĺžok. Keď vlny narážajú na pobrežie, tlačia vzduch cez tieto trubice a vytvárajú náhodné neustále sa meniace tóny, ako by more samo hralo hudbu. Stihol som. Jadrolínia. Máme burek.
A je to super. So syrom, burek za syrom. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus Sanctus. Teraz sme sa akurát presunuli do prístavu a ideme sa pozrieť na našu loď, s ktorou sa zajtra budeme plaviť pri západe slnka. No a takto je to tu celé posprejované, ale je tu krásny výhľad na prístav. Vedeli ste, že kravata pochádza z Chorvátska? Počas 30-ročnej vojny nosili chorvátsky vojaci šatky okolo krku, ktoré zaujali Francúzov. Tí ich nazvali kravate a tak vznikla dnešná kravata. Matica Hrvatska, významná chorvátska kultúrna inštitúcia, ktorá už od 19. storočia podporuje jazyk, literatúru a národnú identitu Chorvátov. Národný trg je historické srdce Zadaru, kde sa od stredoveku odohrával verejný život mesta. Nachádza sa tu aj radnica a známa hodinová väža, ktorá kedysi slúžila ako strážna. Dlažba v Zadare je z vápenca a má korene ešte z čias Rímskej ríše. Dnes je veľmi hladká, lebo ju stovky rokov obrusovali kroky ľudí, preto môže byť aj trochu šmykľavá. Krásne mesto, stará dlažba, jak stredovek. Je krásne tu, nádherne a teplo. Na zdravíčko, zdravie. Kostol svätého Donáta je známy výnimočnou akustikou, vďaka ktorej sa tu dnes konajú koncerty. Zaujímavé je aj to, že pri jeho stavbe boli použité kamene zo starovekého rímskeho fóra. Za kostolom svätého Donáta sa nachádza katedrála svätej Anastázie. Je to najväčší kostol v Zadare. Táto romanská stavba z 12. storočia je známa svojou impozantnou fasádou a bohatou históriou. Katedrála svätej Anastázie ukrýva relikvie svojej patrónky a jej zvonica ponúka krásny výhľad na celé mesto Zadar. Zaujímavosťou je, že bola viackrát poškodená a znovu obnovená. Dali sme si zmrzlinku, tuto hneď vlastne pri kostole. Aká je zmrzlina? Výborná je. Juraj na koni zabíja draka. Ty si zase taký červený. No zase ma opalilo to slnko a zase ja som haklivý na slnko, takže zase budem červený ako Indián. Čečeni. Minule. Čerení. Je tam jadrolínia. Jadrolínia. Mňa to slnko donáči úplne do červená, jak červená paprika. Krtko je. Keď som sa vyzliekol, tam normálne ma natieraš večer tým.
Proti onemu, proti zapalu, normálne popalení. Čo je? Husacie hovienko. Dobre to je. Horúce to je. No veď si to zohrial v mikrovlnke, oco. To je husacie hovienko. Výborné, Chorváti, Kroatia. Výborné to je. Na zdravie. Na zdravičko. Vítajte v Zadare. Zadar, nazdar. Prišli sme k tomuto solárnemu kolektoru a vlastne celý deň sa nabíjal a teraz vlastne robí takéto divadlo v noci a samozrejme to láka aj deti, takže to tu pobehujú kade tade. No a robí to vlastne rôzne obrazce a rôzne vzory, takto vlastne po zemi aj s rôznymi farbami, takže je to celkom také zaujímavé. Ja som si myslel, že on si húžve v rukách toaletný papier a to on chytá ryby. Zvláštne. No a teraz vám Otto porozpráva, že čo videl v jedálnom lístku napísané. No, v jedálnom lístku som videl husacie hovienko. A hneď hore na stránke bolo napísané, že píča, a to znamená pitie. No kto vie, no. Dopapali sme večeru. Veľmi dobrá bola zemiačky hľuzovkovou omáčkou. Vynikajúce, odporúčam. Ja A ty? takisto som si pochutnal na kvalitnom šalátiku s kuracím mäskom. Bolo to vynikajúce, obsluha takisto, pivko patrične rezalo na pohári, správnu teplotu malo a celkovo som spokojný. A ešte nám tu dal aj chalan takýto ohrievač hore, aby nám náhodou nebola zima, že keď sedíme na terase, lebo všetci sedia vo vnútri a vo vnútri už nebolo voľné miesto, tak nás usadil vonku. No a teraz sa ideme ešte prejsť starým mestom, uličkami, kde sme ešte neboli, no a postupne na apartmán, lebo dneska máme toho dosť, keďže sme od 4. rána hore. Zažili sme toho, si myslím, že celkom dosť. Takže zatiaľ. Takže zatiaľ bye bye. Husacie hovienko. Oco vysrala sa akurát.
Tak dobré ránko sa praje. Dnes máme druhý deň a chystáme sa dnes po raňajkách. Tu si dáme kávu a croissant a dáme si prechádzku na trh a po trhu pôjdeme ešte do Antického múzea rímskeho a potom vlastne sa chceme prejsť smerom na tú ľavú stranu. Tam sú vlastne krásne pláže, tak samozrejme to uvidíte. No a potom o 6:00 máme plavbu loďou s šampanským pri západe slnka. Takže tešíme sa a uvidíme, ako to celé dnes bude prebiehať. Budete pri tom. Pozri tu, čo tu je? Čo to je, oco? Je to falus. Ježiši. Treba byť ticho. Nehovorte to nikomu. Archeologické múzeum v Zadare je jedno z najstarších múzeí v Chorvátsku. Ukrýva sa tu aj netradičný exponát falus pod sklom. Nejde o vtip, ale o staroveký rímsky symbol ochrany a šťastia. Rímania verili, že odháňa zlých duchov a prináša prosperitu. Síce je Zadar prímorské mesto, nemá veľa pozvolných vstupov do mora. Výnimkou je ale táto pláž Kolovare, ktorá sa nachádza pár minút od centra a ešte je aj ocenená modrou vlajkou pre jej čistotu vody. Tak po pol hodine nám prišlo jedlo, teda zatiaľ otcovi. Čevapy. Vyzerá to dobre. No. Čevapčiči, hranolky a arabský chlebík, to vyzerá Alebo byť. nejaký. No, tak to je to. Výborné. Pekne. Tak dobrú chuť. Ďakujem pekne. Máme s pekným výhľadom. Tak, najedli sme sa a ako hodnotíš oco jedlo? Jedlo bolo vynikajúce, síce sme dlho čakali naň, ale bolo veľmi dobre. Toto čevapčiči, naozaj čisté mäsko, hranolky, taký arabský chlebík bol k tomu, obloha. Pívko bolo vynikajúce, no a som plný jak miešačka pred vysypaním. Hej, fakt to bolo skvelé. A teraz ja neviem, či ja len to tak cítim, ale mám pocit, že je keby 40 stupňov. Ale fajne, teplo.
Tak ideme teraz sa pozrieť na tie fontány, a teda nie fontány, ideme sa pozrieť na studne a potom ideme na ubytovanie a trošičku počilujeme, no a potom pôjdeme na ten západ slnka, ktorý vlastne máme v prístave na tej lodi. Takže ešte toto vlastne dneska musíme absolvovať. Pri parku Kráľovnej Jeleny sú staré mestské studne, ktoré kedysi zásobovali Zadar vodou počas obliehaní. Sú súčasťou hradieb a dnes pripomínajú, ako si mesto v minulosti zabezpečovalo prežitie. Park Kráľovnej Jeleny je najstarší verejný park v Dalmácii, založený už v roku 1829. Je postavený priamo na starých mestských hradbách, takže sa tam chodí po bývalej pevnosti. Vznikol ako botanický ladený park. Splývaš so zeleňou. You feel that power, it's been there all along. The climb is steep, the wind is cold, but you've got stories yet untold. Inside your chest, a lion wakes with every single step you take. You're not the fall, you're how you rise, with fire burning in your eyes. You are the greatest, don't you ever stop. Keep on climbing till you reach the top. We'll set fortune, moonless. Tak ideme na tú loď, lenže trošičku sa nám zmenilo počasie, síce je krásne, ale začalo nám strašne fúkať. Bude to podobné ako vylodenie v Normandii, ale my sa ideme naloďovať. A teda bude to trošičku masaker, no dúfam, že nás pustia na tú loď. No, čo myslíš, že nás pustia? Jasné. Tak uvidíme, čo nás tam čaká. San Luca Magno je historická drevená motorová plachetnica z roku 1968. Je dlhá približne 15 metrov. Pôvodne postavená bola v Taliansku, dnes je kompletne zrekonštruovaná a plaví sa zo Zadaru. Zoberie až 12 ľudí a ponúka pokojné plavby po Jadrane s kúpaním v zátokách. Na Titaniku boli vystrašení a presa tam šli. Neboli všetci takí, že by sa nebali. Dá sa s tým oco niečo robiť? Nič, prekonať strach a sadnúť a ide sa ďalej. Ja si myslím, že 4-metrové vlny nebudú, ani nie sú, takže v pohode. Práve, že loď je o tom. No, v pohode. Happiness is in your blood. Keep going. Keep growing. The world is waiting for your light. Senta forza. You are the best. O melhor de ti. Daj aj tým Číňanom. Hello. Na zdravie. Je to super. Silvester na lodi. A bielu sobotu, no. Sending my shoes, salt on my skin.
every heartbeat, every mile. I got sunset in my bones, burning slow, burning gold. You and me, we're going home to a place we never know. Oh, this feeling never falls. Mária Bohová. It just goes. I got sunset in my bones, and it stands. Od čo dostane po hlave, to je sťažný. Your hand on my neck, one like Sťaženie bol do hlavy. On dostal sťažnú do hlavy. No sa nepoď. lips write a promise across the edge of night. I got sunset in my bones, burning slow, burning gold. You and me, we're going home to a place we never know. Oh, this feeling never folds. It just goes, it just goes. 'Cause I got sunset in my bones. Pozor sa na tom šmyka, na to nespí. Spin me slow, then let me go. I fall back, you pull me close. One more hour, let it ride. Daylight, twilight. Sme vonku z lode a bolo to fakt, že super a perfektné to bolo. Perfektné. Takže by sme išli aj na budúce? Áno, samozrejme. Išli? Ale tam, kde dávajú šumivé víno a pivo. Tak sme mali. Dali sme si šumivé vínko. Bol problém s nalievaním, no ale nevadí. Boli troška veľké vlny, ale bolo to OK. Ale bolo to super. Troška sme vyzimení, lebo na mori bolo extrémne že chladno, ale teraz, jak už zapadlo slnko, tak to bolo trošičku ešte viac chladnejšie. Teraz si ideme dať niečo pod zub, no a troška oddychnúť na náš apartman. Dobrý večer. Obrovská pizza. To je hrozné. Ideme sa pozrieť teraz do Murobaru. Nám odporúčil vlastne jeden Chorvát Murobar. A je to naša posledná noc, tak ideme sa aspoň tam pozrieť, nejaký drink dať a potom sa zase odobereme naspäť, lebo zajtra nás čaká dlhá cesta. No, nie až tak dlhá, ale náročná potom večer. Ale máme ešte aspoň celý deň pred sebou. Tak ideme sa tam popozerať. Je to husté ako acidofilné mlieko. Je to vynikajúce. Ešte som to nepil také. Museli sme ochutnať aj zadarský likér Maraskino, ktorý sa vyrábal v tejto fabrike od 17. storočia. Vyrába sa z višní Maraska a bol to luxusný nápoj pre šľachtu, ktorý preslávil Zadar po celej Európe. Po druhej svetovej vojne sa časť výroby presunula do Talianska.
Zadarská sfinga je najväčšia sfinga v Európe. Postavil ju okolo roku 1918 šľachtic Giovanni Smirich na pamiatku svojej manželky. Má asi 22 metrov a je z betónu. Dnes je obľúbeným miestom s legendou, vraj keď jej pošepkáš želanie, môže sa ti splniť. Zaujímavosťou tejto sfingy je to, že má ľudské ruky. Paráda. Tak došlo nám to chobotnička, plieskavica. Plieskavica. Co prestaň. A mám kapica. Krásne. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Večné problémy s opaskom otcovým. Toto sú naše letiskové kontroly. A ideme smer letisko. Musíme zavolať chalanovi, ktorý má naše auto na parkovisku vedľa, že po nás príde. Tak opäť sme prišli domov, nepoškodení. Nepoškodený, zdravý, najedený Prejedený. a celý. Áno, Cesta áno. bola vynikajúca, počasie tiež, ale je tu pomerne zimšie. Plný zážitkov. Plný zážitkov. A bolo to celé skvelé. Toto bolo ale také trošičku uvoľnenejšie, nebol tam v tom meste taký chaos a môžeme zhodnotiť, že to bolo jedno z najčistejších miest, v akých sme kedy boli a to sme už toho obchodili. No a kto vie, čo naplánujeme na budúce? Tak sa môžete tešiť. Majte sa pekne. Ahoj. Pekný zvyšok dňa. Ahoj.